Ach, jaká pekná prechádzka. Veľmi krásne slniečko svieti. Idem na veľkú turistiku. Na horách. Jaký pekný výhľad. Čo sa vám stalo, pane? Spadol som z nejakej vysokej hory. No, tak to je dosť veľká. Zoberieme vás na pohotovosť a vyriešime to tam. OK. Na pohotovosti. Prepačte, pane, bolo to veľmi vážne zranenie. Zlomili ste si všetky kosti v tele, okrem hlavy. A teraz ako budem chodiť? Na vozíčku. Och. Čo je to za múmiu? Ja nie som múmia. No tak choď na ten vozíček. Už sa teším. Pane, prosím, choďte preč. Je to veľmi vážne a nemôžete ho ohovárať. O hodinu. Dobre, pane, nepotrebujete vozíček, není to až také vážne. Ja vás teraz rozviazať a už budete vedieť chodiť. Aha, tak okej. Jej, vyzerám jak nový. Dobre, tak čaute, idem na ďalšiu turistiku. Ježiši Maria. A dávajte si pozor na turistiku, lebo k vám prídem. Hehe. A dajte like a odber. Prosím, prosím.